ak investuješ diversifikovanie do proste celého sveta, neurobíš zásadnú chybu. Tak ľudia riešia také, že či mám mať 55% Ameriky a 30% emerging markets, alebo 60% a 20% a hento niečo. No, je to jedno. Čiže zase, keď dáš nejakých celosvetových ETF-iek, tak v zásade si neurobíš. V zásade neurobíš chybu. Keď sú štatistiky a sú výskumy, ktoré hovoria, čo funguje a čo fungovalo. Je taká krásna knižka, ktorá sa volá What Works on Wall Street. James P. O'Shaughnessy to napísal. Je to krásnych 700 strán tabuliek a grafov, krásne čítanie na dobrú noc. Také ľúbim, no. Ako zaspíš po 4. strane, po 4. grafe. Ale tam je presne na štatistikách dlhodobých ukázané, že čo funguje a čo funguje menej. Vieš, že spoločnosti, ktoré majú nejaké charakteristiky, tak sa im dlhodobo darí lepšie ako spoločnostiam, ktoré nemajú také charakteristiky. Je teraz jedno, aké. Tomu sa hovorí, že faktorové investovanie. No a keď si človek ako skombinuje z tohto niečo, nejako rozumne, prípadne si pozrie historicky, ako sa darilo nejakým triedam aktív voči iným, ale dlhodobá história, tak ako v zásade, ak si nevyberie tento dlhopisy nejakého stredoafrického štátu a tam hodí 100%, no tak asi to je chyba zásadná. Hej? Ale ak to dobre diversifikuje naprieč triedami aktív, to znamená naprieč typmi investícií, tak naprieč regiónmi, no tak zásadnú chybu neurobi. Či tam má 25 alebo 20%, je to v podstate jedno.